Takže čaute ľudia, tu som ja, Patrik a môj kamoš, brat. Čaute. Luky. Blázni sa dneska, hej. Sme na oslave. A počko, a teraz... Zase som modrý do matky. A teraz No. ideme hrať futbal. Hej? A ideme sa zatiaľ chvíľu pohojdať, však bráček. A keď som zamako? No dobre, to je jedno. Jaj. Opa. Dobre, natáčaj ma. No, čaute ľudia. A môžeš sa otočiť. Počkajte, na chvíľu vypneme, hej, tento short. Takže sme to skončili. Môj brat ma ide natáčať, ako sa hojdám. A potom si zahráme s našim ďalším bratom futbal. Večer o... Koľko je? 16:54. 16:54. No? Inak hlasili, že máš snežiť o 16:00, ale nesnežilo. A neviem, prečo zase ma to háče do... Jaj! Ja to urobil taký tvrdý prístaň. Počkaj, hajtaj sa. Daj. No a teraz ideme hrať ten futbal, ale neviem, kde položím mobil. A tak skúsime normálne. Tak ja idem hrať. Hej. Môj brat a... Zase som červený. Takže môj ďalší brat, hej. Môj ďalší brat. Ideme hrať s ním futbal. Zase som teraz modrý. No dobre, to je už jedno. No tak chlapci, môžeme? Dobre. Takže ideme. Počkajte chvíľu. Môžeš. Kamo, prestaň. Prestaň, nemôžeš ísť za bránu. Zákaz vypaní. Loptu mi tu nahaj. Ja, do mojich huligov si mi trafil. Tak počkajte, hej. Chvíľu počkajte. Ja to položím o loptu. Takže za chvíľu končíme. Kopím tam jednu petelicu. Tam sú oni, niekde vzadu. Dobre, ideme. Takže 3, odštartujte. 3, 2, 1, 0. Tam je lopta niekde. A za chvíľučku.